Sledujete seriál SF Leaders, Solution Focused Leaders, a teda lídri zameraní na riešenie, ktorý je súčasťou projektu Koučovacia kultúra. V jednotlivých častiach vám prinesieme praktické inšpirácie, ako Solution Focus prístup využívať v práci lídra a budete si ich môcť aj vyskúšať. Vďaka ním sa vám bude pracovať a fungovať ľahšie a ušetríte si tým čas a energiu. Preto si myslíme, že by mohol byť pre vás takým uľahčovákom a šetričom. Jeho obsah tvoria krátke a praktické videá, v ktorých nájdete tipy a triky, čo ako lídri či firmy robiť, ako a prečo to robiť. Seriálom vás sprevádzajú profesionálne koučky Viera Tatajová, Martina Galovičová a Klára Giertlová, ktoré pracujú s lídrami a zároveň majú sami niekoľkoročné líderské skúsenosti. V dnešnej časti si predstavíme koučovací leadership. Tiež vám povieme, čo vám prinesie, ak budete sledovať náš seriál, a na konci vás pozveme k krátkemu experimentu. No a teraz si poďme povedať, že čo to vlastne ten koučovací leadership je. Koučovací leadership je jeden z viacerých leadership štýlov a je špecifický vysokou dôverou lídra v ľudí, ich potenciál, schopnosti a skúsenosti, ktoré sú potrebné k riešeniu každodenných situácií, aj tých náročnejších či nových. OK, dámy, toto je taký popis toho, že čo to ten koučovací leadership je. Ale predstavme si situáciu, že máme pred sebou lídra a ako my spoznáme na ňom, že je za prvé solution focus a zároveň používa koučovací leadership. O lídrovi vieme povedať, že využíva koučovací leadership vtedy, napríklad ak rieši nejaké pracovné situácie alebo úlohy a berie ich ako príležitosti pre rozvoj ľudí, pre rozvoj seba a pre rozvoj druhých ľudí. Alebo napríklad aj vtedy, ak podporuje ľudí, aby zo seba dostali to najlepšie. O koučovacom leadershipe hovoríme aj vtedy, keď líder vníma nedokonalosti ľudí zo svojho tímu, ale spoluprácu s nimi stavia na tom, čo už vedia, v čom sú silní a čo dokážu. Koučujúci líder nehovorí druhým, čo majú robiť. Namiesto toho sprevádza človeka, aby on sám spravil správne rozhodnutie. Vníma chyby a nedostatky ako súčasť rastu a rozvoja ľudí a povzbudzuje ich skúšať a tvoriť aj za cenu, že sa všetko nevydarí podľa očakávaní. A ak vás zaujímajú aj ostatné štýly leadershipu, pridávame na screen 6 štýlov podľa psychológa Daniela Golemana. A nech sa zaradíte kdekoľvek, je to úplne v poriadku, pretože všetky majú svoje opodstatnenie. Ak si ako lídri práve kladete otázku, že prečo by ste mali chcieť využívať koučovací leadership, máme pre vás možnú odpoveď. Ak vás zaujímajú dáta o výhodách koučovacieho leadershipu, tým sa budeme venovať v samostatnom videu. Ja len tak z vlastnej skúsenosti však môžem povedať, že mi ušetril zo začiatku asi tretinu času a neskôr, keď sme už boli v koučovacom leadershipe zabehnutí, to bola asi polovica času. Ako z názvu nášho seriálu SF Leaders vyplýva, tak na koučovací leadership sa budeme pozerať cez optiku Solution Focus prístupu. Ak by ste sa chceli o Solution Focus prístupe dozvedieť viac, sledujte našu SF abecedu, v ktorej sme sa na tento prístup pozreli naozaj detailne. A teraz na rýchlu ilustráciu toho, čo to Solution Focus prístup je, tak je to prístup, v ktorom sa miesto skúmania a zaoberania sa ťažkosťami zameriavame na budovanie riešení. Čo rozumieť pod ťažkosťami? Sú to problémy a ich príčiny, nedostatky a prekážky. A my v Solution Focus prístupe sa zaoberáme skôr víziami, doterajšími úspechmi, možnosťami a všetkým, čo nám pomáha pri budovaní riešení. A pre rýchlu a verím, že aj zrozumiteľnú ilustráciu vám priložíme obrázok. Sledovaním nášho seriálu získate praktické inšpirácie do vášho každodenného lídrovania. Napríklad zistíte, ako viete využiť koučovací prístup pri delegovaní, pri rozhovoroch s ľuďmi tak, aby viedli k želanému výsledku, pri hodnotiacich rozhovoroch, pri riešení konfliktov, alebo aj pri podpore k samostatnosti a angažovanosti a mnohom ďalšom. Každej z týchto tém sa budeme venovať neskôr vo videách samostatne. A rady sa povenujeme aj témam, ktoré prinesiete vy. Tak neváhajte a napíšte nám, čím žijete. Dnes sa s vami lúčime s pozvaním k experimentu. Zahrajte sa nasledujúce dni na polovačku a pokúste sa uloviť aspoň jednu vec, ktorá sa jednému z vašich kolegov podarila. A keď ju ulovíte, tak položte tieto 3 otázky a sledujte, čo sa bude diať. Ako sa ti to podarilo? Vďaka čomu sa ti to podarilo?
a ako si k tomu prispela. Keď to vyskúšate, tak sa prosím podielte o svoje zistenia tu dole. Čo ste si počas tohto experimentu všimli? Budeme veľmi zvedavé. Sledovali ste SF Leaders, prakticky uľahčovák a šetrič pre úspešných a produktívnych lídrov.